Veda opísala paku už v 19. storočí. Pre Amazončanov bola paku stáročia dôležitou potravou. Dnes sa paku chová na farmách. Rýchlo rastie na rastlinnej potrave. Znese rôznu vodu, čo je výhodné pre hospodárstva. V chladnej klíme však paku neprežije. Jej organizmus je prispôsobený teplým, sezónne sa meniacim riekam. Vedcov prekvapuje, že po zmiznutí paku horšie klíčia semená stromov. Ekosystém rieky a lesa doslova závisí od práce paku. A ryba s ľudskými zubami nie je monštrum, ale inžinier. Paku sa živí sama. Pomáha lesu prežiť v meniacom sa vodnom svete. Videli sme, ako čeľusť paku, akoby nie zo zeme, spája rieku a džungľu do jedného systému. Toto je kanál Pozemské tvory. Prihlás sa na odber. Uvidíš viac strašidelných objavov. Spoznáš nových obyvateľov našich riek, vrátane najpodivnejších bytostí, podobných netvorom. Ahoj! Všetky videá nájdete na YouTube kanáli Pozemské príšery.